Bože, príď mi na pomoc. Pane, ponáhľaj sa mi pomáhať. Ohnivé sklko vychádza. Kto by sa hrešiť nehambil? Keď Božie svetlo svetkom je, kto by vo svetle hriešne žil? Nech zaslepenosť konečne ustúpi, lebo dehý čas. Z bezpečnej cesty k priepasti podvodným klamom viedla nás. To svetlo nech dá jasný deň. Neha nás od hriechu očistí. Hovorme všade pravdu len. A neutoňme v temnosti. A tak nech prejde celý deň. Naša reč nech je nevinná. Nech ruky, oči čisté sú, nech hriechy telo nešpinia. Ten, čo vie všetko, z výšavy, pozerá na nás celý deň. Preniká skutky, myšlienky, od svitu až po nočný sen. Sláva buď večná Otcovi, jeho milému Synovi, aj Duchu Tešiteľovi, čo všetko v láske obnoví. Amen.